No teraz môj dinosaurus využíva ohnivý dých. Peťo, ale to nemôže on chodiť ani oheň, lebo však on není drak. Ale ja mám špeciálneho dinosaura dračieho. No tak ja mám potom dinosaura, ktorý má aj takto pancierový hlavu a že to šípy mu, tak to môže prebiť na krk. Dobre, ale môj má špeciálny štít proti takým pichliačom. Môj dinosaurus diplodocus a ich má takto, keď strašne silno tupne, tak on potom zastane, že taký Armagedon a tom vybuchne tvoj dinosaurus a môže ich doričiť s pancierom. A za rýchlo sa skovajú, tu košky perie, ukradnú nás. Jak si tam ty nesol? To musíš vyjsť na ten hydrant a potom na ten konaň. Ale nedočajem na ten hydrant, ja som ešte malý. Mňa to ani nebude bojovať. Poďte si pomiať, cikoši. Čo vás dobijeme, prašíme psi. Jak taký malý červík. No tak a ty máš jakého? Ja som počul, že Vikina, ona nemá vôbec pišuláka. Ona je lesba. Hej. Vikina, Ukáž pišuláka hneď. ukáž pišuláka. Hneď. A ja nemám pišuláka. Ježišmaria. Ale môj oco má taký veľký pišulák, že on ti môže dať trošku. Máš to dať aj mojej mame? Ona tam má takto tam má takú vaňu. Môj oco má taký pišulák, že môže dať celej dedine, kľudne. Frajer. Hej.